Ukrajina sa vybrala cestou vydierania Slovenska a Maďarska tým, že nám odstavila dodávky ropy prechádzajúce cez jej územie od spoločnosti Lukoil. Tento krok spravila aj napriek tomu, že sme jej ako jedných z prvých poskytli významnú humanitárnu pomoc po vypuknutí vojnového konfliktu na jej území. O tom, že naša predchádzajúca vláda vybielila slovenské vojenské sklady a takmer celú obrannú techniku za viac ako 670 miliónov eur poslala na Ukrajinu len preto, aby si mohli spraviť predvolebnú fotku v Kieve, rozprávať asi nemusím. Nikdy sme neodmietli pomoc Ukrajine a aj po výmene vlády pokračujeme naďalej v poskytovaní humanitárnej pomoci. Jediné, čo sa zmenilo je, že odmietame naďalej podporovať vojenský konflikt dodávkou zbraní a vyzývame Rusko, a Ukrajinu k mierovým rokovaniam. Odstavenie dodávok ropy je hrubé porušenie asociačnej dohody medzi Európskou úniou a Ukrajinou, ktoré nemôžeme tolerovať a využijeme všetky dostupné prostriedky európskeho práva na ochranu našich národnoštátnych záujmov. Naša ministerka hospodárstva Denisa Saková vedie od prvej chvíle intenzívne rokovania, ako s ukrajinskou stranou, tak aj so Slovnaftom, a Transpetrolom na rýchle vyriešenie situácie. Tento krok Ukrajiny považujem za nepochopiteľný a odmietam, aby Slovensko a slovenskí ľudia slúžili ako nástroj pomsty v tejto vojne, hovorí minister Matúš Šutaj Eštok. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.